rodičov je transparent veľmi nepríjemný. Navyše, znovu bude tlačiť, môže byť napálené, hej. Strečian v tej turnej vyšľabujú na poli, to mal stíľa. Vrcholky dobíjajú plienkami a fľašou mlieka. Zažívajú veľký príbihum. Posledné dni prázdnin a začne že horách sa to len tak jenčí s malými turistami. Prakticky zo všetkých strán počuť to isté. Dojčatá, batoľatá, škôlkári. Mali turisti driemu na ovcových pleciach, sedia v notískach alebo v sametkách. Len šéf